Ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videu. No a toto video bude trošku špeciálne, pretože ja som ho natáčal na dvakrát. Teraz zmením aj toto úvodné intro, pretože ja som v ňom natáčal modely, ktoré môžete vidieť na tejto strane. Sú tam autíčka Hot Wheels, mám tu krásnu sériu Boulevard. Podarilo sa mi nájsť všetky autíčka z tej najnovšej série. Potom tu mám nejaké pekné Treasure Hunty, ktoré som kúpil z jednej stránky z Polska a som veľmi rád, že mi prišli teda tie autíčka nepoškodené. Potom som kúpil aj nejaký takýto Team Transport po veľmi dlhej dobe. Takisto je to veľmi pekný model, o chvíľočku to uvidíte. No a medzi tým, ako som teda natáčal toto video, tak som ešte behal po nejakých obchodoch. No a podarilo sa mi napríklad ešte nájsť aj toto Alfa Romeo, ktoré je dosť vyhľadávaným autíčkom momentálne. Je celkom pekne spracované a veľa zberateľov ho hľada. No a pri hľadaní tohto modelu som natrafil na takú vec, s ktorou som sa ja ešte nestretol, ale viem, že veľa zberateľov to už písalo napríklad na facebookových stránkach, že tieto autíčka alebo tieto modely sa začali pripínať tými senzormi alebo tými takými snímačmi, ktoré proste pípajú v obchodoch, lebo tieto autíčka sa zrejme dosť kradnú. No a ja som to videl teda prvýkrát na vlastné oči, spravil som aj nejaké video z toho, ako som nakupoval a mám to tam teda zachytené. No a čo je teda na tom najhoršie, že vlastne ten model je prepichnutý tým špendlíkom rovno cez tejto karty a veľa zberateľov to vlastne odrádza od kúpy toho autíčka. No ale okrem toho, ten model je ešte aj dookola zalepený lepiacou páskou. A neviem prečo, pretože ten blister drží, je úplne nepoškodený, čo ma takisto veľmi prekvapilo. To vám tiež ukážem o chvíľočku bližšie na kameru, keď vám budem ukazovať tento model. No a samozrejme mám ho teda z predajne Dráčik. No a potom tu mám ale napríklad dva modely, ktoré ma zase pre zmenu veľmi potešili. Sú od výrobcu Majorette a mám tu Ford Focus RS a podarilo sa mi nájsť aj Mercedes-Benz triedy A. A tie modely sú dosť staré, prekvapilo ma, že som ich našiel ešte v predajni, aj keď sú v dosť takom úbohom stave, tie krabičky sú dotrhané, poničené, ale modely sú fakt krásne, nepoškodené a takisto ich o chvíľočku uvidíte. Veľmi ma to potešilo, pretože ide o staršie kúsky a Dráčik niekedy prekvapí a jednoducho naskladní aj nejaké takéto staršie modely. No a ešte okrem toho som našiel v krabici jeden model, ktorý mi už prišiel dávnejšie, ale ja som ho vlastne ešte ani neotvoril, mám ho stále v takejto bublinkovej folii. No a teraz sa môžeme bližšie pozrieť na tie autíčka, ktoré som už natáčal a ešte vám do toho ukážem aj tieto, ktoré mám teda nové, takže poďme na to. A ja najskôr začnem týmto jedným autíčkom, ktoré tu mám. Je to Porsche 911 GT3 RS od výrobcu Majorette. No a tento model je špeciálny v tom, že mení farbu podľa toho, aká je teplota. Od približne 10 stupňov do 22 stupňov sa mení z takého čierneho Porsche na takéto červené. Ja vám to chcem ukázať v nejakom ďalšom videu. Tam si ten model rozbalíme a si to ukážeme, ako vlastne tá farba sa mení. Ďalej tu môžete vidieť, že tu mám ešte aj takéto 4 autíčka z hlavnej série. Veľmi sa mi páči tento Ford v takýchto farbách značky Gulf. Potom tu mám takýto modrý Pontiac Firebird. Ďalej sa mi podaril nájsť aj túto novú Toyota Supra GR. A ešte tu mám aj tento Mustang Funny Car a ide o Treasure Hunt z tej obyčajnej série. Môžete to vidieť podľa toho plamienka na zadnej strane blistra a takisto aj tu na modeli sa nachádza tento plamienok s logom Treasure Hunt. Potom mi po dlhej dobe pribudol do zbierky aj tento Team Transport od Hot Wheels. Môžete tu nájsť autíčko Flymode Cuda a tento ťahač sa volá Retro Rig. Veľmi pekný model, je to takýto dragster, veľmi sa mi páči, ako je sfarbený. A aj keď som už dlhšie nekupoval tieto Team Transporty, povedal som si, že tento kúsok musí byť v mojej zbierke. Potom tu mám tieto tri autíčka od Hot Wheels Premium. Je to séria Boulevard a tá sa mi podarila kúpiť v predajni Dráčik.
prvý model je takáto krásna Chevrolet Corvette Drag Race. Tento model má odoberateľnú prednú kapotu, vyzerá to fakt super, no a keby som mal dva modely, tak jeden vám takisto ukážem v nejakom unboxing videu, pretože sa mi veľmi páči, ako sa tento model dá rozobrať. Potom tu mám ďalšiu Toyota Supra GR, táto je však celokovová, no a má tie gumené kolieska. Toto sú veľmi pekné série, aj tie modely vyzerajú naozaj super, keď si ich teda napríklad porovnáte s tou, ktorá sa nachádza v hlavnej sérii. No a nakoniec mi tu ostal tento krásny Mercedes-Benz SE, je v to takej úprave AMG, veľmi vydarený model a ja som rád, že sa mi ho takto podarilo kúpiť v predajni, pretože veľa zberateľov ho hľadá a na internete sa už tá cena pohybuje oveľa viac ako takto v dráčiku. Potom tu mám takisto po dlhšej dobe aj tento časopis, je to Kaleidoskop slávnych vozov Škoda, je to 28. číslo, no a nachádza sa tu takáto zelená Škodovka 105 a pokiaľ budem mať čas, tak určite na ňu natočím aj unboxing video. No a ešte som vám spomínal, že mi prišla aj krabica, po dlhšej dobe som si kúpil aj niečo z internetu, no a podarilo sa mi doslova vyhrať dva takéto krásne Treasure Hunt modely. Ide o model Chevy Gasser Nova, no a pokiaľ viete, tak ja sa snažím zozbierať celú sériu túto Race Team od Hot Wheels. Mám už veľmi veľa kúskov, no a tento mi napríklad chýbal a podarilo sa mi teda kúpiť rovno dva modely. No a oba modely sú teda super Treasure Hunty, vyzerajú fakt parádne. Zo zadnej strany tam nájdete teda to zlaté logo, ktoré označuje modely Super Treasure Hunt a ide teda o Chevy Nova Gasser Wagon. No a keďže mám teda dva kúsky, tak jeden sa pokúsim vymeniť opäť za nejaký ďalší Treasure Hunt a jeden si teda nechám vo svojej zbierke. Tak a teraz sa dostávam k tým modelom, ktoré som teda ukazoval na začiatku. Toto je tá spomínaná Alfa Romeo 155. Veľmi krásny model, dá sa teda kúpiť v predajni dráčik. No a ako som spomínal, tento blister je takto dookola ešte oblepený lepiacou páskou, aj keď to zrejme na kameru nie je vidieť. Bol som z toho veľmi prekvapený, pretože vlastne blister nie je poškodený ani sa nijak neodliepa. Jednoducho je to zrejme spravené z nejakej bezpečnosti na predajni. A tu na sa nachádza aj tá bodka po špendlíku, ktorá je vlastne z toho snímača, keď niekto kradne takýto model, tak aby potom pípal, keď vychádza z predajne. Potom tu mám modely Majorette, ktoré som spomínal. Toto je ten Mercedes-Benz Ačko. Boli trošku drahšie, ale sú to staršie modely a mňa to veľmi potešilo, že som teda našiel aj takéto staršie kúsky. Na oba modely budem natáčať unboxing video a už sa na ne veľmi teším. Takže toto je teda Mercedes-Benz triedy A. A ten druhý model, ktorý tu mám, je takýto krásny Ford Focus RS. Je to prvá generácia. No a tento model som aj otváral, chcel som vidieť, ako vyzerá. Tak ja vám ho len tak na rýchlosť ukážem a tu môžete vidieť, že je to teda model z roku 2008. A je fakt parádny, takisto budem natáčať celé unboxing video, kde sa na ten model pozrieme trošku bližšie. A potom tu mám tento model, ktorý som spomínal, že mi prišiel nedávno. Ja ho teraz otvorím. A je to takéto krásne Chevy Silverado z tejto série Gulf. Veľmi pekne spracovaný model, dlho mi unikal, aj keď nie som teda nejaký fanúšik alebo zberateľ konkrétne tejto značky, ale mám pár modelov vo svojej zbierke, veľmi sa mi páčia, no a teda aj takéto Silverado mi teraz pribudlo do zbierky. Tak toto bolo opäť pár modelov, ktoré mi pribudli do zbierky, viem, že ich bolo teda trošku menej, ale pre mňa sú o to vzácnejšie, hlavne napríklad tieto Treasure Hunt modely zo série Hot Wheels Racing. Veľmi ma potešilo, že sa mi podarilo zohnať opäť ďalší Treasure Hunt do mojej zbierky. Takisto tieto Boulevard modely sú veľmi krásne. No a takisto nemôžem zabudnúť aj na tento krásny model zo série Team Transportov, takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, viete, že tam môžete dať opäť nejaký ten like. No a ja dúfam, že sa spolu uvidíme aj pri mojich ďalších videách. Čaute!